šramotí a pozrím sa sem a tu v tomto je zaseknutý malý vrabček. Možno tá ďal to padol, no? Ježiš, chudák. Ej, v pohode myslíš? Nice. Tak to. A teraz tu takto chilluje. Ty budeš jeho mamina a ja budem jeho ocino. Áno, si voľný. Pej, díky chalani. No keby vie hovoriť, tak vieš čo povie? Kupujte content merch. Máme pre teba darček. Toto si daj na ksicht a poď s nami dole. Poď. Výborne, tu otočka. Môžeš si dať dole šatku. Môžeš. A... Všetko najlepšie, Baťa! Veľa šťastia, milý Baťa. Veľa šťastia, zdravia. A to je tvoja nová gitara. Hej, ono to je akvamenová gitara. Trošku vlhčia ako od bežnej gitary. Baťa si až teraz uvedomil, že tá gitara je jeho, nie Adamova. Fakt? Ale Adam som sa gitara nenavidí. Prečo by som dostal od vás gitaru, keď nenavidíte, keď na nej hrám? Pretože my sa rádi týrame. Vytrizni ho. Sedím, že ideme na opliatku. Adam sa nahodí. A Mišo príde v papučkách. A ja som nahodil charizmu, nepotrebujem oblečenie. Ó, ty kokos. Tu sú schody dole? Čo je tam dole? Adam, tam bude fitko dole. A ona, nie, fitka na poschodí. Horné poschodí, hej. Ty kokos. That's my favorite. A myslím, že som si našiel svoju izbu. Alebo to bude tanečný sál? Čo je toto? Toto je Cibula Fest. Festival, na ktorý sa vybrali moji kamaráti a ja som sa k ním chcel pridať. Nemal som však lístok, Cibula Fest mi neodpisoval. A hádam si, ja nebudem platiť za lístok. Tak sme zošili dve detské reflexné vesty, požičali si hračkárskú vysielačku a zahrali sa na SBS-kára. Všetci tu majú tie vesty. Ten, ten má ešte šiltovku, ten by mohol byť úplne v mojej partii. Ideme na to. Kámo, ten Cibula Fest je celkom velikánsky, vy tu máte kolotoče. Dobre, ponáhľam sa. Dobre, idem. Idem. No, idem. Ten vysoký. Ľudia, som tu. Peťo. Dobre, hračkárska vysielačka, zošitá vesta a content merch. A keď ma chceš podporiť, aby som nemusel chodiť na festivaly jak pandrak zadarmo, tak kupuj merch. Yes. Ideme sa baviť. Peťo, kľudne sa môžem sa mohol poskávať s mojou mamou, pre mňa by to bola čest. Som SBS-kár. Ale trošku vás to hnevá, že som sem prišiel. Trošku. Určite, samozrejme mi to hnevá. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. Za to, že sa ťa nevieme zbaviť a priviazeme k tomuto kolu. Nezlomný sámom. Mišo. Pusti aj takú cestu. Ty budeš stáť jak pána. Braško, drž sa a vyzeráš jak socha slobody nádherná. Maj sa krásne. Dobre, počkaj, ale hej, jak mňa to ona nedostane odtiaľ. Dobre, utekám. To už vyrieším, Braško. Na schlej. Teraz, komplet.